V 7. kole Fortuna Ligy nastúpil Spartak na domácom ihrisku proti súperovi zo Zemplína. Stav stretnutia otvorili v 30. minúte Michalovce po dvoch presných strelách na bránu Rusova. Aj napriek snahe o zvrat zápasu opúšťali Spartakovci ihrisko za piskotu nespokojných fanúšikov. Hlavne my hráči sme museli viac pridať, tréner prišiel do kabiny s nejakým pokynom, ale aj tak to sme museli my na ihrisku ukázať a skúsiť dať maximum do toho zápasu a otočiť. Druhá polovica zápasu sa hrála takmer celá len na jednej strane. V 60. minúte sa po nátlaku 16. súpera dostal k penálte Mitrea. Domáci kapitán nezaváhal a pokutový kop premenil. Podľa mňa to bol veľmi sporný moment, keďže toho hráča sa nikto nedotkol a spadol. Bohužiaľ, pán rozhodca to posúdil ako 11, takže bohužiaľ dostali sme z toho gól. Podľa mňa to je dosť sporný moment, ktorý ovplyvnil zápas, ale možno sa mýlim, ale tak som to videl. Úsilie Spartakovcov spečatil v 77. minúte Halilovič po odrazenej lopte z vhadzovania v blízkosti brány súpera. Stav stretnutia sa už nezmenil a Spartakovci si pripísali 3 body. Po reprezentačnej prestávke sa domáci hráči postavia odvekému rivalovi Slovanu Bratislava. Určite pôjdeme do tej prestávky, teraz reprezentujeme úplne iné nálady a máme 2 týždne na to, aby sme sa pripravili na Slovan.